Srdečne vás zdravím na mojom kanáli Vášeň pre parfémy pri mojom prvom videu a v dnešnom videu dnešná téma tohto videa je top 10 parfémov pre dámy na leto. Sprv ako začneme som sa chcela ospravedlniť za kvalitu tohto videa, je to moje prvé video, takže nebude to perfektné. Myslím si, že nikto nie je perfektný poprvýkrát. A taktiež by som sa chcela ospravedlniť tým, že neovládam francúzsky jazyk, takže niektoré parfémy asi vyslovím nesprávne, ale dúfam, že mi to prepáčite. A ešte jedna vec, urobila som si poznámky k jednotlivým parfémom, čo obsahujú, pretože bohužiaľ nemám všetko v hlave, nie som počítač, ale popíšem vám parfémy, ktoré tóny tam prevažujú a ako vonia, aby ste si to vedeli predstaviť. Taktiež by som vám chcela povedať, že by som sa veľmi potešila, ak mi napíšete nejaký komentár, aké video by ste chceli vidieť na budúce. A zo všetkých tých, ktorí mi napíšu komentár, vyžrebujem jedného, ktorý vyhrá túto malú miniatúru parfému. Je to Xerjoff More Than Words, takže dúfam, že bude mať veľa komentárov. A teším sa na vaše komentáre, či to už budú pozitívne alebo negatívne. Rada si ich prečítam. Takže začneme prvým parfémom na leto. Krásnym citrusovým. Je to nišový parfém. Ukážem vám tak krásny flakónik to má. Je to od Marc Gebala Orange Flamingo. A asi už viete, čo bude tá hlavná zložka tohto parfému. Je to samozrejme pomaranč, kvet pomaranča, obsahuje ešte jasmín, konvalinku, rúžu, klinček, ale nie ako kvetinu, ale ako korenie, potom cédrové drevo, pyžmo a drevité tóny. Je to krásny, svieži parfém, ktorý vám vydrží 10-12 hodín, projekciu má tiež krásnu. A tóny, ktoré tam prevyšujú, sú pomaranč, pyžmo a jasmín. Samozrejme, cena tohto parfému je trošku vyššia. Za 100 ml zaplatíte 199 € a bohužiaľ tento parfém môžete objednať iba na oficiálnej stránke Marc Gebala. Takže táto vôňa je krásna. Pomarančová, svieža, osvieži vás aj pri vysokých teplotách a ako som povedala, má dobrú projekciu a taktiež dlhú výdrž 10 až 12 hodín. Takže všetci priaznivci pomaranča a citrusových vôní sa potešia a naozaj máte z toho veľa, tých 100 ml vám určite vydrží na dlho. Stačí vám dvakrát strieknúť a parfém vydrží celý deň. Ako druhý parfém by som vám chcela predstaviť níšový parfém od firmy Xerjoff a volá sa Torino 21. Existuje aj Torino 22, Torino 23, ale ja si myslím, že Torino 21 je najkrajší. Je to parfém, ktorý obsahuje metu, obsahuje bazálku, tymián, estragon, je to citrický a taký aromatický parfém. Ešte obsahuje lavandulu, čiernu rýbezlu, pyžmo a verbenu, ale ja si myslím, že prevyšuje hlavne meta a tie aromatické alebo tóny, čiže tie bylinky. Ale je naozaj krásna vôňa na leto, osviežujúca a hovorím, že naviac prevyšuje práve tá meta, takže ak máte radi nejaké ochladenie v lete, pretože meta si myslím dáva pocit ochladenia, je to naozaj skvelý parfém na leto, takže vydrží vám tiež tých 10-12 hodín. Projekcia je tiež veľmi dobrá. Samozrejme, je to nišový parfém, takže bude stať zás trošku viac. 50 ml stojí 180 € a dostanete ho na Notino.sk. Takže milovníci aromatických alebo milovníci mety si môžu tento parfém buď kúpiť, alebo niekde si zohnať tester, alebo niekde v
v nejakej parfumérii ovoniať a rozhodnúť sa, či sa kúpia, ale naozaj stojí za to. Ďalšia vôňa je dosť lacná. 100 ml dostanete už tak za tých 30 € môžete to dostať na stránke Makeup.sk a je to parfém od firmy Verdú a volá sa Monoi et Tiare. Je to krásna tropická vôňa, čiže Monoi a Tiare sú tropické kvetiny, ktoré dávajú takú tropickú vôňu a môžete sa cítiť ako niekde tropickom, na dovolenke niekde v tropách. Je to naozaj pekná tropická vôňa. Obsahuje ešte kokosové mlieko, frangipány, čo je kvetina, ktorá dáva trošku sladkú vôňu, ale naozaj nie je tento parfém sladký, ale je skôr taký tropický, obsahuje ešte vanilku, potom solné tóny, takže povedala by som, že je to taká dovolenka na pláži, pri mori, kde sedíte na pláži, pijete si koktejl a naozaj je to super. Takže keď máte radi takéto tropické alebo exotické vône, môžete si to objednať. Samozrejme je to iba eau de toilette, takže nevydrží vám to, povedala by som do tých 6 hodín, maximálne 6 hodín. Projekcia tiež nie je slabá, ale za túto cenu môžete stále nastriekať, alebo si to môžete nastriekať na oblečenie, kde to vydrží dlhšie. Takže firma Verdú, Monoi et Tiare. Ako ďalší parfém, mám tu zase nišový parfém, je to od Simone Andreoli a volá sa Malibu Party in the Bay. Je to vôňa s kokosom, limetkou, rumom, cukrom a ešte santálovým drevom, rum. A môžete si predstaviť túto vôňu, ako keby ste pili caipirinhu, sedeli niekde na pláži a pili tento koktejl. Je to naozaj taký party duft. Takto vyzerá flakónik. Takže priaznivci, ktorí máte radi kokos a limetku alebo caipirinhu a radi voňáte za kokosom, naozaj prevyšuje kokos a limetka, takže pripomína to naozaj caipirinhu. Je to taký plážová vôňa, pardon. Môžete si to zobrať aj na nejakú grill party alebo na nejakú party pri jazere. Je to eau de parfum, ale vydrží intense dokonca, takže vydrží dlhšie ako eau de parfum, určite tých 8 hodín. Takže a projekcia je veľmi dobrá, takže a myslím si, že je aj na vysoké teploty, vydrží tiež veľmi dlho a ako som povedala, stále môžete tento parfém nastriekať aj na oblečenie, kde vydrží ešte dlhšie. Takže ak máte chuť na koktejl a na party, možno, že nie v Malibu, ale pri jazere, tak tento parfém je ako stvorený na party. Ďalší parfém je tiež takýto plážový parfém a je to od firmy Uninuit Nomad Nothing But Sea and Sky, ktorý môžete dostať na stránke Heureka.sk. 100 ml stojí 185 €. Nie je to tiež lacné, ale oplatí sa, táto voňa je veľmi krásna. Obsahuje bergamot, santálové drevo a pyžmo, ale ja tam cítim aj také morské tóny, také ako morská soľ, takže si to môžete predstaviť, ako keby ste sedeli na pláži a od mora vialku vám vietor a cítite to more, cítite tú morskú soľ. Je to naozaj, i keď je tam santálové drevo, ktoré niekedy vonia ako kokos, nie je to sladká vôňa, je to naozaj ľahká vôňa, transparentná vôňa, vôbec nie sladká, ale skorej by som povedala taká akvatická, naozaj taká, ako keby ku vám zavial vietor a tú vôňu mora, cítili ste vôňu mora, je to naozaj krásna vôňa. Bohužiaľ nevydrží dlho, ale tých 6 hodín určite a projekcia je taká stredná, by som povedala.
Takže je to Uninuit Nomad Nothing But Sea and Sky. Ďalší parfém je cenová pecka, je to parfém od firmy Zara. Sice Zara sa špecializuje na oblečenie, ale môžete tam kúpiť aj parfémy. A takýto letný parfém volá sa Vetiver und Pampelmus. A všetci priaznici, ktorí milujú grapefruit, tak je tento parfém stvorený pre vás. Naozaj prevláda tam grapefruit a vetiver je taká zelená vodná zložka. Je to taká, ako by som povedala, ako voňa trávy alebo niečo také. Ale grapefruit, predstavte si tú vôňu grapefruitu, ako by ste vytlačili a ovoňali čerstvý grapefruit, no to naozaj veľmi osviežujúce, hlavne keď sa osprchujete, vidíte zo sprchy a nasietkate sa týmto, je to osviežujúce, prebudí vás to a myslím si, že pri horúcich teplotách je to fakt veľmi osviežujúce, vydrží nie veľmi dlho, pretože je to eau de toilette, je to 100 ml, môžete to dostať priamo v Zara obchode alebo na oficiálnej stránke Zary. A 100 ml stojí 22,95 €, ale myslím si, že i keď toho nevydrží, môžete si ho zase nastriekať za túto cenu 100 ml, myslím si, že je veľmi dobrý deal. A naozaj je to krásna vôňa a ja ju tiež milujem, takže ak chcete byť osviežení, prebudení skoro ráno a zostať svieži celý deň, odporúčam vám Zara, Vetiver a Pampelmus. Ďalší parfém je zase níšový parfém od firmy Nishane, je to turecká firma. A tento parfém je citrusová vôňa s vôňou čaju, obsahuje oolong čaj. Vôbec neviem, ako vôňa oolong čaj, ale ako vôňa to príjemne. A taktiež ešte obsahuje, aby som to ešte Lycia Kubeba, potom obsahuje mandarinku, pomaranč, bergamot, oolong čaj, muškát, ktorý dáva trošku takú ostrosť tomuto parfému. Ďalej obsahuje mediteránsku figu a pyžmo, ale to, čo ja cítim, je hlavne citrus, takže keď to nastriekate, dostanete najprv citrusové osvieženie a tento čaj je veľmi príjemný, je to veľmi príjemná vôňa, veľmi osviežujúca vôňa a vydrží vám veľmi dlho, 10 až 12 hodín. Projekcia je tiež veľmi dobrá a je to eau de parfum, extrait de parfum dokonca, takže je to najvyššia koncentrácia parfumu, aká môže byť. Väčšinou to obsahuje do tých 30% tých voľných olejov. Takže, ako som povedala, vydrží vám to veľmi dlho. Takže ak máte rádi čaj, ktorý zjemňuje tento parfém, táto voňa je veľmi jemná, ale i zároveň osviežujúca. Takže ak máte radi vône, ktoré nie sú tak citrusové, tak to ako by som to povedala, ktoré vás ohúria hneď, ktorí máte radi citrusové, ale také jemnejšie, tak tento je super, pretože tento čaj to všetko takto zjemňuje. Je to krásna kompozícia, ktorá naozaj je zladená, super zladená, takže odporúčam vám tento parfém od Nishane Wulong Cha, takže všetci milovníci citrusov a čaju si prídu na svoje. Ako som povedala, cena je bohužiaľ trochu drahšie. Pohybuje sa 50 ml za 180 €, dostanete to na Notino.sk a 100 ml je 280 €. Ale myslím si, že naozaj si zaslúži takúto cenu, pretože je to vysoká kvalita, dlho vám vydrží a máte z toho naozaj dlho potešenie, celý deň potešenie. Takže ako som povedala, Nishane Wulong Cha. Ďalší parfém, ktorý vám ukážem, je tiež cenová pecka a je to parfém, predstavte si, že niekde sedíte v záhrade alebo niekde pri jazere a pijete chladené mangolasy.
Takto vonia ďalší parfém a je to parfém od firmy Lattafa a volá sa Yara Tous a naozaj prevyšuje tam mango, ďalej kokos, je tam kokos, heliotrop, kvet pomaranča, jasmín, kašmeran, pyžmo, vanilka, dokonca marakuja, takže naozaj je to krásna vôňa, takže milovníci ovocia alebo manga si prídu na svoje, alebo tí, ktorí máte radi mangolasy, si prídu na svoje. A čo tam ja cítim je naozaj, tam prevyšuje mango, marakuja, kokos. Je to naozaj krásna vôňa, ako by ste fakt pili mangolasy a boli uvoľnení niekde pri jazere, chladené krásne mangolasy. To je tento parfém, takže všetci milovníci manga, ale i ovocia si prídu na svoje a za tento parfém môžete dostať tiež na Notino.sk. 100 ml stojí okolo tých 20 € a myslím si, že to je naozaj cenová pecka a firma Lattafa si myslím, že robí veľmi dobré parfémy, ktoré vám vydržia tiež tých 8 až 10 hodín. Záleží to stále od akú pokožku máte. Keď máte suchšiu pokožku, samozrejme ten parfém nevydrží tak dlho, ale je lepšie, keď sa predtým nakrémujete nejakým body lotion alebo nejakým telovým mliekom a tým predržíte samozrejme i výdrž vášho parfému. Takže ako som povedala, mangolasy a je to parfém od firmy Lattafa, Yara Tous. Ďalší parfém v tomto rebríčku je dizajnerský parfém a je to parfém od firmy Shiseido a volá sa Zen. Tento parfém je ovocno-kvetinový, trochu má také zelené podtóny, ale najviac, čo tam cítite, je ananás. Obsahuje ananás, broskyňu, bergamot, grapefruit, modrú ružu, fréziu, červené jablko, gardéniu, konvalinku, fialku, lotos, hyacint, čínsku ružu a základ tvorí pačuli, morské tóny, céder, amber, kadidlo, biele pyžmo a pyžmo. I keď to obsahuje kadidlo, nemyslíte si to, že je to kadidlo ako z kostola, ale ja ho tam vôbec necítim. Pre mňa je to táto vôňa, alebo predstavujem si, že stojíte niekde pod vodopádom v nejakom tropickom lese. Je veľmi osviežujúca, ako hovorím, prevyšuje tam ananás a citrusové tóny. Je to veľmi príjemná a osviežujúca vôňa, taká chladivá, hlavne v lete, keď sú vysoké teploty, tak je to super vôňa. A i keď je to dizajner, vydrží naozaj veľmi dlho, tých 8 až 10 hodín. Projekcia je tiež veľmi dobrá a cenovo si myslím, že sa oplatí. Môžete si to tiež objednať na Notino.sk. 100 ml stojí 96,50, 50 ml 68,90 a 30 ml 49,40, čo si myslím, že je celkom dobrá cena. A za takúto cenu ste celý deň osviežení a myslím si, že je to aj super parfém, keď vyjdete zo sprchy a je veľmi osviežujúci a voňáte celý deň veľmi čisto, štýlovo, elegantne a nikoho s tým nerušíte. Je to naozaj veľmi jemná a príjemná vôňa, nikto sa necíti nejaký vyrušený touto vôňou alebo nejako, že je to silná vôňa, takže veľmi príjemná vôňa do práce, na každý deň a hlavne v lete, hovorím, je to ochlajujúca, svieža vôňa i pri vysokých teplotách. Takže ešte raz, firma Shiseido a parfém sa volá Zen. A posledný parfém, nie je ani parfém, je to body spray, by som povedala, ale z tejto série existuje i parfém, ale body spray vám vydrží dlhšie. A je to Brazilian Crush Chai Rosa 62. Je to taký body spray, ktorý vám urobí dobrú náladu. Je to sladký, by som povedala, že skoro gurmánsky spray, ale
si myslím, že je to taký party spray niekde pri jazere, alebo niekde v závode, proste na letnú party, je to niečo na letnú party. Je to gurmánske, ale ja túto vôňu milujem. Obsahuje to pistáciu, slaný karamel, mandlu, jasmín, heliotrop. Heliotrop je stále kvetina, tropická kvetina, ktorá dodáva parfémom takú sladkú vôňu, ale tá pistácia a mandla to robí zase trošku uberá túto sladkosť, ale obsahuje to ešte santálové drevo, vanilku, takže je to taký, by som povedala, tropický party body spray, takže naozaj povedala by som, že je to pre dámy medzi 18 a 25 rokov, pre mladé dámy, ktoré radi chodia na party, že? A povedala by som, že je to naozaj na letné večery alebo noci. A ako som povedala, vydrží vám to tých 8 hodín na pokožke. A najlepšie je to samozrejme nastriekať po tom, ako ste sa osprchovali, nateli telovým mliekom. A potom tento body spray a ste pripravená alebo nachystaná na party a môžete oslavovať. Je to trošku gurmánske, ale myslím si, že je to taký letný gurmán. Nie je to také lepkavé, sladké, ale príjemné a určite dostanete aj veľa komplimentov za tento body spray. Čiže tento spray je od firmy Sol de Janeiro a ešte raz by som povedala, volá sa Brazilian Crush Cheirosa 62. Dostanete ho v Douglase alebo Douglas SK, 240 ml stojí 37,90 €, takže myslím si, že tým nič nepokazíte a je to naozaj príjemná, pekná vôňa, party vôňa, takže môžete sa nasriekať a party môže začať. Takže to bola dneska moja top 10 letných parfumov pre dámy. Dúfam, že som vás nejako inšpirovala a kúpite si nejaký tento parfém, alebo aspoň môžete vyskúšať nejaký tento parfém. A ako som povedala na začiatku, dnes jeden z vás bude vyžrebovaný v ďalšom videu a môžete vyhrať 15 ml parfému Xerjoff Modern Words, ktorý obsahuje tieto zložky: rúžu, sušené ovocie, úd, korenisté tóny, ambra a labdanum. Podľa mňa je to parfém skorej na jeseň a zimu, ale nikoho tým nerušíte. Je to, aj keď je tam úd, nie je to taký animálsky úd, ale je to naozaj príjemný úd. A celá kompozícia je naozaj urobená veľmi zosúladená a je to krásny dámsky parfém. Ale môže to byť aj unisex, myslím, že aj muži ho môžu. Áno, je to unisex. Môžu aj muži nosiť a je to naozaj veľmi príjemná vôňa a veľmi, povedala by som, že aj i veľmi taká sexy vôňa. Takže budem rada, ak mi napíšete svoje komentáre a samozrejme budem rada, ak niekoho budem môcť potešiť týmto malým darčekom. Je to asi 15 ml, myslím, 15 ml Eau de Parfum a ako to už od firmy Xerjoff poznám, projekcia a vydrží je veľmi dobrá, je to veľmi kvalitný parfém, takže ako som povedala, poteším sa, alebo budem sa tešiť z vašich komentárov a samozrejme sa budem aj snažiť na všetky vaše komentáre odpovedať a taktiež budem rada, ak mi napíšete komentáre, na akú tému by ste chceli ďalšie video. Bude to top 10 vanilkových parfémov alebo top 10 parfémov so santálovým drevom. Je to už na vás. Budem sa veľmi tešiť. Takže ďakujem vám za pozornosť a lúčim sa s vami na budúce. Dovi, ahojte. Čauko.